krásnu stredu, vitajte pri správach. Uplynulý týždeň ovládol konsolidačný balíček. Ten by mal do rozpočtu priniesť viac ako 2,5 miliardy eur. Najvýraznejšie sa o to príčiní zvýšenie daní, ale pár základných potravín zase zlacnie. Dokopy sa jedná o 17 opatrení. Podnikatelia zase nebudú spokojní, lebo budú platiť za finančné transakcie. Od budúceho roka tiež zdražie dialničná známka o 30 eur, ale analytici, ktorých si najala opozícia, prišli k záveru, že priemernú slovenskú domácnosť výjde budúcoročná konsolidácia na 1000 eur. No tak teda, uvidíme, či budeme musieť obetovať last minute dovolenku, ako straší opozícia. Prezident Peter Pellegrini, ešte teda neviem s istotou povedať, aké krajiny, sa dohodol s dvojičkou bývalej prezidentky Čaputovej, že budú spoločne chodiť po školách a prinášať osvetu. Ich cieľom je vraj ukázať mladým, aké nadštandardné vzťahy máme s Českom. No! O tie sa už ale predsa postarala Zuzana Čaputová, dokonca kvôli kamarátstvu s Petrom Pavlom viackrát porušila aj zásady a právomoci svojho úradu. Premiér Robert Fico, ako by toho tento rok nemal dosť, najprv atentát, potom vnútorný rozklad strany a ešte k tomu mu na úrade pristála obálka s nábojom. Verejne sa ani neodvážim polemizovať nad tým, kto to poslal a čo tým vlastne chcel povedať. Ale podľa mňa Robert Fico by si už zaslúžil trochu kľudu, aspoň teda do konca roka. A čo sa tento týždeň udialo v pléne? Nič zvláštne, akurát predsedovi SNS Andrejovi Dankovi sa nepáčili nálepky, ktoré mala poslankyňa z PSK na svojom počítači. A tak Luciu Plavákovú vykázal zo sály. A o aké nálepky išlo? No predsa dúhové LGBT symboly. Podľa Danka išlo o reklamu, čo je v rozpore s rokovacím poriadkom. Plavákovej tak zabúchli dvere rovno pred nosom. Však dobre, či... O rozruch sa postaral aj ďalší národniar Rudo Huliak, keď na tlačovke nenechal nitku suchu na novinároch a tiež naložil všetkým, ktorí kritizujú poslanca Kotlára za jeho snahu rozlúštiť, kto môže za pandémiu. Ja osobne sa k nemu pridávam a je na mieste, aby aj novinári počuli nepríjemnú pravdu. Pozrime sa, čo je nové na východnom fronte. Koniec vojny s Ruskom sa blíži, vyhlásil Zelenský. Keby ste si ale mysleli, že už aj sám Zelenský pochopil, že to nikam nevedie, tak ste na omyle práve naopak. Zelenský je presvedčený, že čoskoro vojnu vyhrá a Rusko utrpí zdrvujúcu porážku. A samozrejme nezabudol pýtať ďalšie zbranie a ďalšie peniaze a ďalšie peniaze a ďalšie zbranie. A koho šiel pýtať? No preca Joe'a Bidena. Ale celkom logický návrh mal poľský minister zahraničia, podľa ktorého by rusko-ukrajinský konflikt, teda vojenskú operáciu alebo vojnu alebo čo už to je, mohla vyriešiť Čína. Čína by podľa neho mohla donútiť obidve strany, aby konečne zasadli za rokovací stôl. A poďme do zahraničia. V Česku sa cez víkend uskutočnili senátne voľby. Účasť bola sama o sebe nízka, ale napriek tomu sa ukázalo, že najmä progresívni piráti už nie sú vítaní. Predseda pirátov a minister pre miestny rozvoj Ivan Bartoš by mal odísť z vlády za nezvládnutú digitalizáciu. Aspoň takto chce premiér Fiala a navrhne prezidentovi, aby Bartoša odvolal. Ach, kiež by aj tu takto dopadlo PSK. Vo Švajčiarsku zatkli viacero osôb, ktoré napomáhali k samovražde. Mali na to dokonca samovražedné zariadenie pripomínajúce vesmírnu kapsulu. Toto zariadenie sa nazýva SARKO a je nelegálne, pretože aj keď sú eutanázie vo Švajčiarsku povolené, musí pri nich asistovať lekár. Samovražednú kapsulu objavili v lesnej chate a zatiaľ sa potvrdila jedna dobrovoľná smrť v tomto zariadení. Človek si do kapsuly ľahne a zodpovie na pár otázok, aby bolo jasné, že vie, čo robí. Potom sám stlačí tlačítko, ktoré vypustí dusík. Človek následne upadne do bezvedomia a zomiera. Vynález sa tejto kapsule Filip Ničke sa tento produkt snažil uviezť na trh už v roku 2021. Pamätáte si ešte na prípad Jozefa Chovanca, ktorého fyzicky napadli policajti na belgickom letisku v roku 2018? Pred pár dňami padol rozsudok. Za smrť Slováka nie je zodpovedný nik. Počujete dobre. Nevadí, že celý svet videl video, kde mu policia fyzicky ubližuje. Podľa Belgického súdu je celý prípad poľutovania hodným súbehom tragických okolností. Chovancová vdova a štát Slovensko majú teraz 15 dní na to, aby sa voči rozsudku odvolali. V západnom Bengálsku v Indii prijali nový zákon za znásilnenie trest smrti. Parlament tento zákon schválil jednohlasne. No povedzme, že Európska únia by si mohla brať príklad zo západného Bengálska. Myslím, že by rapidne klesli počty znásilnení hlavne v štátoch, ktoré tak veľkoryso príjmali jadrových fyzikov z Afriky. A ešte zaujímavosť na záver. Viete, prečo Morgan Freeman nosí náušnicu? Ide o starú tradíciu, podľa ktorej námorníci nosili v uchu náušnice pre prípad, že by zomreli mimo svoj domov. Hodnota náušnice im mala zaplatiť výdavky na pohreb. A na záver si pripomeňme niektoré významné dni. 20. septembra v roku 1934 sa narodila Sofia Loren. Ová, talianská herečka a hviezda klasického Hollywoodu. Tento rok oslávila jubilejných 90 rokov a my jej prajeme ešte veľa rokov prežitých v zdraví. Je totiž jedna z mála herečiek, ktorým ešte tvár drasticky nezmenili plastické operácie a napriek tomu Sofia vyzerá stále rovnako krásne. 21. septembra v roku 1853 sa narodil holandský fyzik Heike Kamerling Ones. Bol nositeľom Nobelovej ceny a tiež vynašiel supravodivosť. Pre tých, ktorí nevedia, o čo ide, tak je to makroskopický kvantový jav, pri ktorom materiál kladie nemerateľne malý elektrický odpor pri prechode elektrického prúdu a neuvoľňuje sa žiadne džaulové teplo. V ľudovej reči by sme tento jav mohli prirovnať k progresívcom. Aj keď sa snažia protestovať, vždy to bude pre väčšinu iba malý, nemerateľný odpor. 22. septembra bol Medzinárodný deň bez aut. Môžeme s istotou povedať, že je to deň skvelého primátora Bratislavy Matúša Vala. Ten sa totiž usilovne snaží o to, aby Medzinárodný deň bez aut trval v Bratislave celý rok. A to už bola posledná dnešná správa. Prajem vám ešte krásny a úspešný zvyšok týždňa.